Tým, že to založili architekti Klein Ditham, tak vlastne tá prvotná myšlienka je, že predstavuje Peťa Kuča tvorbu architektov, dizajnérov, výtvarníkov a iných kreatívnych ľudí, ktorí sú prepojení s prácou architekta. Ale už od toho roku 2013, kedy to vzniklo, stále viac tém sa pridáva a viacej odborov a viacej ľudí kreatívnych, alebo hoci kto je vlastne za nejakou prácou, ktorá sa dá predstaviť vizuálne a niečo o tom povedať, čo ľudia vlastne sa bežne k týmto informáciám nevedia dostať. Takže to je také prvé kritérium, že predstavuje sa nejaká taká tá kreatívna komunita vždy okolo nejakého mesta alebo miesta. No a ten formát, 20 obrázkov krát 20 sekundový komentár k jednému obrázku je dôležitý a potom samozrejme musíte dodržiavať ten vizuál, ktorý vám ako udelí tá licencia Peťa Kuča, to logo a spomínať autorov tohto formátu. Dokáže sa takýto formát otvoriť aj širokej laickej verejnosti, alebo je to skôr zamerané na takú nejakú tú užšiu komunitu architektov, umelcov, dizajnérov? No od začiatku tá idea je, že sa predstavuje tvorba širšej verejnosti. To, čo vlastne ten formát je taký veľmi rýchly, stručný, živý, aby to neomrzelo, ale aby vlastne ten odborník bol donútený povedať za tých 6 minút tú hlavnú myšlienku svojej práce, aby to vedel povedať tak zrozumiteľne, aby tomu naozaj každý porozumel a každý mal tú možnosť stretnúť sa aj naživo s týmto človekom, vlastne s umelcom, výtvarníkom, architektom. Ty si architektka, že? Áno. Má to, že si architektka nejaký dopad na podobu celého toho projektu? Určite áno. Tak v podstate dramaturgiu tvoríme od začiatku aj s môjim priateľom Alešom Šedivcom, ktorý je tiež architekt. A v týme máme aj kunsthistorikov, aj dizajnerov, takže že naozaj sú to naše typy, naša dramaturgia a od začiatku vlastne je to tým smerované. Od začiatku sme mali zámer predstaviť architektúru širšej verejnosti. A vďaka tej Peťa Kuča sa nám podarilo prilákať širšiu verejnosť, pretože sa nepredstavuje len nudná architektúra, ale aj dizajn a výtvarné umenie. A teda aj iné formy, divadlo, hudba, alebo aj sociálne nejaké témy. Teraz bola Magna, deti v núdzi a podobne aktuálne témy. Oslavili ste 30. vydanie začiatkom júna. Zarezonovali spomedzi tých všetkých prezentácií u teba niektoré viac ako ostatné? A teraz nemyslím ako iba z toho 30., ale že celkovo. Či boli niektoré fakt vyslovené, že silná? Určite áno, tak tých 30 vydaní, plus my sme mali ešte nejaké extra vydania, boli sme napríklad na Pohode, alebo boli nejaké vyslovene tematizované Peči Kuči, kde boli výtvarníci z nejakej školy napríklad. Alebo teda by som povedala, že priestor je vždy taký dominujúci alebo dôležitý pri tej Peči Kuči, že keď sme boli v premostení Slovenskej národnej galérie, tak to malo proste úplne inú atmosféru. Boli sme priamo v inštalácii sochara Bartusa a aj on vystupoval, čiže keď sa nám podarí zohnať nejakú legendu žijúcu, tak to je vždy taký zážitok. Alebo sme boli v Ekojuvente, hore bývali Mičurinci, tak tam zase ten amfiteáter, ktorý ožil a ten priestor, nevieme ani dnes, či vlastne bude ďalej fungovať. Alebo sme boli zase pri špeciálnej príležitosti, napríklad Design Factory, kde Peťa Kuča, to bolo pred 4 rokmi, keď bolo zemetrasenie tsunami v Japonsku, tak sa nám podarilo vlastne spraviť takú benefičnú Peťa Kuča Night, lebo z toho headquartersu spravili takú výzvu, že po celom svete vlastne Peťa Kuča Community sa dali dokopy a aj vyzbierali nejaké peniaze. Tak tam sme mali aukciu umenia
A tak sú samozrejme nejaké pikošky, keď nejaký umelec sa troška viac potreboval ako osmeliť a prespal za pódium napríklad, alebo ostal sedieť v bare, alebo spadol z pódia, že mali sme takéto výnimočné situácie, alebo jeden starší pán vlastne si zle prečítal maily, alebo ich možno vôbec nečítal a my sme nevedeli, že teda on má predstavu, že tam nemusí byť a akcia bežala a on proste neprišiel. Že to sú ešte také momenty, čo ako organizátori tak utkvejú v pamäti, že teda naozaj, aby tí 14 ľudia v ten večer vystúpili, tak to je ako keď máte orchester a potrebujete, aby boli všetci zdraví a hrali, lebo keď vám odíde jeden článok z orchestra, tak to nezahráte. Ale tak samozrejme, aj keď vystúpi iba 10 účinkujúcich, tak ten večer funguje. Naozaj je to, ten formát to zachráni. Prečo by mal človek dosť na Pečakuču? Čo mu to dá? Na Pečakuču by mal prísť, pretože sa dozvie veľa vecí z kultúrnej komunity v meste, v ktorom žije alebo sa pohybuje. A dozvie sa veci zo zákulisia tvorby. Dozvie sa o tom, ako nejaký umelec namaloval ten obraz, čo mu vlastne žiadny kurátor nepovie, to, čo si naozaj ten umelec o tom myslí, alebo ten architekt, ktorý má za sebou nejaký projekt, tak vlastne vám povie, ako ten projekt od začiatku vznikal. Veľa ľudí, ktorí prišli sa pozrieť len na nejakého kamaráta, ktorý je, dajme tomu, že maliar, tak teraz zistili, že aha, že je zaujímavá aj architektúra, aj dizajn a že by si nikdy nepomysleli, že čo to všetko skrýva a tak preto je to atraktívne. Tá rôznorodá zmeska, ktorú za jeden večer môžete vidieť, tých 14 rôznych prístupov ľudí, tak to je to, čo láka divákov.